Dobrý deň, v dnešnom videu si spoločne pripravíme tento lávový koláč s jemne vyšľahanou šľahačkou a čerstvým bobulovým ovocím. Valentínsky recept ako vyšitý, takže poďte sa s nami na to pozrieť. Toto video ti prináša spoločnosť Polar Food, ktorá sa zaoberá distribúciou potravín do gastroprevádzok. Ak i ty chceš mať kvalitného a spoľahlivého dodávateľa surovín do svojej prevádzky, neváhaj kontaktovať Polar Food. Ako prvé si zmiešame všetky suché suroviny okrem cukru dohromady, to znamená múka, hladká, najlepšie extra špeciál, kypriaci prášok, štipka soli, následne mám tu hrniec s vodou, takže dáme si ho jednoducho hriať. Naň musí prísť hlavná surovina tohto receptu a to je horká čokoláda. Môžete použiť mliečnú, bielu, môžete použiť hociakú čokoládu. Podľa tej čokolády potom ten dezert bude mať vlastne farbu. Čokoládu dáme roztopiť do vodného kúpela. K čokoláde dáme ďalej maslo. Pridáme i trošku Malaby z whisky, ja tu mám rum, ktorý je vlastne ochutený domácimi višňami. Robila to moja babka. Ak kto nemá takúto úžasnú babku ako ja, tak zajdite do obchodu a whisky, rum podľa chuti alkohol. Tak a necháme topiť. Zatiaľ, čo sa nám vo vodnom kúpeli topí čokoláda s maslom a s alkoholom, tak my si pripravíme z vajec, oddelíme žltky od bielkov a z bielkov vyšľaháme tuhý sneh, so žltkou vyšľaháme tuhú penu spoločne s cukrom, ale to si ukážeme hneď po tom snehu. Takže poďme na ten sneh. Šľaháme až do zúsmutnia. Ja osobne do snehu nie som zvyknutý pridávať nič, niekto chce pridať sol, niekto cukor. Ja osobne si myslím, že ak je správne oddelené bielko a dostatočne sa vyšľahá, len vtedy môže byť ten sneh poriadne tuhý, tak ako ho chceme tuhý. Ja vám ukážem, prevrátim si ho nad hlavu, robia to všetci, bude fantastický. Vyskúšame? Nič. Sneh máme hotový, čokoláda sa nám pomaly roztápa, to je veľmi dobré. Môžeme si to trošku zamiešať, je tam aj to maslo, je tam aj tá whisky, takže nech sa to spolu pomaly spája. Následne potom, ako sme vyšľahali z bielok sneh, tak zo žltok vyšľaháme tuhú penu, s tým, že postupne budeme pridávať i kryštálový cukor, i vanilínový cukor. Penu šľaháme naozaj do husta, spoločne s cukrom, ale pomedzi to, ak už máme našu čokoládu rozpustenú, čož máme misku s roztopenou čokoládou, maslom a alkoholom vyberieme a necháme jemne schladnúť. Zatiaľ došľaháme našu žltkovú penu. Žltkovú penu máme v takejto konzistencii, takže za mňa je došľahaná akurát. Čo je pri tomto recepte veľmi dôležité, pridávame jemnejšie, riedšie skupenstvo k tomu hustejšiemu. Takže aktuálne k žltkovej pene pridávame náš sneh a jemne ho do nej zašľahávame. Postupne, po kúskoch, aspoň na 3-krát. Môžete vidieť, ako mi vlastne tá pena stúpa, alebo teda tá hmota. To je tým, ako sme tam našľahali tie vajcia, bielky so vzduchom. Krásne nadýchané. To je. Musíte sa s tým vyhrať, dať do toho tú lásku, ktorá je veľmi dôležitá aj na Valentína. Partnerom tohoto videa je Polar Food, dodávateľ tých najkvalitnejších surovín, ktoré potrebuje do svojej prevádzky každý. Takže našu vaječnú zmes máme hotovú a teraz prichádza rad na tie sypké suroviny zo začiatku receptu, ktoré tam teda aspoň tiež na 2, na 3 krát jemne zamiešame. Nemusíte sa vôbec báť tej konzistencie, to cesto má byť stále takéto nadýchané a hebké. Tak keď máme asi takúto konzistenciu, pridáme jemne vychladenú čokoládovú zmes. Taktiež postupne v tomto recepte je dôležitá tá postupnosť, ako aj pri láske, preto sme to zvolili ako valentínsky recept. Postupne zamiešavame. Tak asi v takomto štádiu môžeme uznať, že je cesto na náš lávový koláč hotové. Teraz si formičku na náš lávový koláč môže byť takáto porcelánová, ale takisto antikorová alebo z nejakej ocele. Vytrieme maslom poriadne zo všetkých strán, je to veľmi dôležité, aby sa nám následne cesto neprilepilo. Keď máme našu formu vytretú, tak prisypeme ešte trošku múky. Aktuálne našu formičku pôjdeme naplniť cca do 2/3. Ak toto robíte
robíte doma, samozrejme cesto priamo plníte a idete piec, ak by ste to robili vo svojej gastroprevádzke. Určite si nájdete spôsob, ako to uskladniť. Ja osobne poznám spôsob, ako to uskladniť, či už v mraze alebo chlade. Výborné, nemusíte kupovať polotovarový ľavový koláč a rozpekať ho. Tak cesto máme vo forme. Tento krok by ste ani nemuseli robiť, ale ešte pre takú tú väčšiu tekutosť a vlhkosť toho koláča, čo je vlastne aj účel tohto koláča. Ja pridávam ešte kocku odloženej horkej čokolády dovnútra, ale vravím, toto je už krok navyše, ktorý netreba robiť. Koláčik v takejto forme pečieme pri 180 stupňoch cca tých 10 minút. Zatiaľ, čo sa nám náš ľavový koláčik pečie, tak si k nemu ešte vyšľaháme úžasnú lahodnú šľahačku. Ja najradšej šľahačku robím zo smotany Tatra 35%. Rovnako ako všetky ostatné suroviny nájdete na e-shope Polar Foodu. Je to živočíšna smotana, takže veľmi krásne ju našľaháte. Môžete krásne vidieť tie bublinky, ak tam našľahávame ten vzduch. Ja do šľahačky nepridávam ani žiadny cukor, ani nič. Ten koláčik je sám o sebe výborný a šľahačka ho len zjemní. Náš ľavový koláčik máme, ako môžete vidieť, hotový. Necháme si ho trošku vychladiť. Nádherne nám zostal stať. Teraz trošku pocukríme, pridáme rýbezle, vyšľahanú šľahačku a na záver lístok mäty. Nech sa páči. Ak aj vy hľadáte tie najkvalitnejšie suroviny do vašej prevádzky, stačí kliknúť na tento link v popise videa a pri registrácii zadať do priestoru pre vašu poznámku kód DS Gastro 5.